Vítame vás späť pri obrazovkách televízie Spartak TV, kde vám dnes prinášame zápas 33. kola slovenskej futbalovej corgolníky medzi Spartakom Trnava a Slovanom Bratislava. Pred malinkou chvíľkou sa začal druhý polčas tohto duelu. Po prvých 45 minútach vedú Belasi 2-1 po tom, čo sa gólovových drese presadili Karol Mesároš a Lukáš Gašparovič. Ale veľká šanca Trnavy hneď v úvode po Sabovej strele, ktorú Poláček iba vyrazil, dorážal Michal Gašparík, ale minul Poláčku bránu. Nepridal sa tak Romanovi Procházkovi, ktorý je zatiaľ jediným úspešným strelcom Trnavy v tomto zápase. Obe mužstva nastupujú do druhého polčasu bez zmien, takže si v rýchlosti povedzme zostavy, ktoré sú na trávniku. Hostujúci Slovan v bráne 22, Poláček. Teraz dlhá lopta práve od brankára. No a hráči 3 Niňaj, 5 Bagi, 6 kapitán Fošt, 12 Mesároš, 13 Matejka, 16 Gorosito, 23 Gašparovič, 26 Hudák, 28 Vrablec a 29 Záhumenský. Trnavský Spartak v bráne 31 Rusov, pred ním v zostave 6 Janečka, 19 Tot, 16 Čarnota, 25 Sabo, 26 Šranc, 27 Kuzma, 15 kapitán Procházka, 11 Chovanec, 33 Gašparík a 14 Vyskočil. Sledujeme teda druhý polčas, verme, že Spartaku sa podarí otočiť skóre, ktoré zatiaľ nie je priaznivé. Teraz dokázali Slovanisti prerušiť útok Trnavčanov. Tí majú auto vhadzovanie a už pokračujú v hre. Kuzma, Procházka. Ale Trnavčania prišli o loptu. Kuzma zatiaľ ručnú brzdu fauloval Roberta Matejku. Rozohrávať budú Slovanisti. Ešte pre úplnosť doplním teda, že hlavným rozhodcom duelu je pán Vladimír Vnuk. Slovanisti teda už rozohrávajú. Niňaj poslal loptu. Ďalšia menšia chybička v defenzíve Trnavy. Čarnota nenajlepšie odstavil teraz Roberta Matejku. Všetko ale vyriešil dobrý voj Rusov. Takže sa pokračuje za stavu 1-2. Vykopávať bude trnavský brankár. Rusov posiela dlhú loptu. Tu je Ivan Šranc, ale pred ním dobre zasiahol Nicolas Gorosito, argentínsky futbalista v službách Slovana Bratislava. So mnou je tu teda aj môj dnešný host, Jan Vlasko. Čo teda Spartak musí zlepšiť oproti tomu prvému polčasu, aby dokázal zvrátiť ten nepriaznivý stav? Tak ja si myslím, že budem musieť začať trošku hrať do plných. Presne takto, ak teraz Marek Janečko podal centre, myslím si, že z krajov centre alebo niečo vymyslieť do kombinácie. Myslím, že to bude to ale ťažké, pretože bránia, ak sa dá, môžeme pozrieť, tak 8 sú stále vzadu a bude to veľmi náročné, takže myslím si, že do krajov a z krajov centrovať. Trnava na to má vhodne typologicky vhodných hráčov, či už teda Mareka Janečku, alebo aj Jana Chovanca na ľavej strane, ktorého si, ak si spomínali, je skôr záložník na poste ľavého obrancu, iba zastupuje Srdňana Grabeža. Takže určite títo hráči sú vhodní pre tento typ hry. Hru po krídlach. No a z krajov zálohy vlastne budú túto úlohu musieť plniť Erik Sabo a Ivan Šranc. Dvaja slovenskí reprezentanti v zostave Trnavy. Sabo teda seniorský a Šranc ešte stále juniorský reprezentant v týme do 21 rokov. A to je vhadzovanie pre Slovan v blízkosti pokutového územia Trnavy. Pošle loptu do hry Martin Vrablec. Dlhý aut, ktorý končí u Romana Procházku. Sabo rozvíja akciu, Trnava ide dopredu. Vrablec ho síce zastavil, Sabo ale udržal loptu na trnavských kopačkách a teraz veľmi pekne preniesol hru na druhú stranu na Mareka Janečku. Gašparík. Michal Gašparík. Dobre myslel tú prihrávku na Kamila Kuzmu. Ten ale teraz zrejme fauloval, alebo bol postavený mimo hry v momente tej prihrávky, takže rozohrávať môže Slovan, ale zdá sa, že sa jedná o faul, pretože rozhodca Vladimír Vnuk nemá ruku nad hlavou.
takže zrejme nedovolený zákrok trnavského stredopoliara. Poláček posiela dlho, kanadský odkop až k Martinovi Tótovi. Gašparík, stále Michal Gašparík, Rusov, dobiedza Matejka, ale Rusov dokázalo tu odkopnúť. Vyskočil teraz, fauloval v strede podľa Tomáša Bagiho. Rozohrávať môžu slovanisti. Tí sa už nikam neponáhľajú, vidíme, že na loptu sa dlhšiu dobu nehrá pri tých prerušeniach, ktoré sme zatiaľ v druhom polčase videli. Slovanisti otáľajú s rozohrávkou, ako aj teraz, až po nejakých 30 sekundách Branislav Niňaj poslal loptu do hry. Teraz Gašparovič pri lopte, atakuje ho Janečka. Výborná práca trnavského obrancu, Spartak môže ísť dopredu. Janečka, Kuzma. Kuzmová dlhá lopta na Ivana Šranca, ale tu veľmi dobre zasiahol Timotej Zahumenský, ktorý ale fauloval a má už na svojom konte jednu žltú kartu, takže tento futbalista na svoju premiéru v Corgon Lige zrejme nebude spomínať v najlepšom, pretože v 52. minúte po druhej žltej karte v zápase vidí červenú a Spartak tak bude hrať prakticky celý druhý polčas v početnej výhode. Pre tohto 18-ročnú futbalistu určite nevydarená premiéra v Corgon Lige. Inkasovať 52. minúte po druhej žltej červenú kartu. Tak ako hovoríš, no, ale myslím, že moc nechcel, ale padal, tak trafil nohy Ivanovi Šrancovi a ten už by zrejme šiel do slubnej príležitosti, ak by nezakopolo Timoteja Zahumenského. Mohlo sa stať, ale myslím si, že bol tam asi brankár, by tam bol skôršie podľa môjho názoru, ak som to videl, ale samozrejme asi tá neskúsenosť toho hráča sa tam odzrkadlila. Presne tak. Ešte raz pripomínam, že pre Timoteja Zahumenského bol tento zápas premiérov v Corgon Lige. Máme možnosť sledovať tohto odchovanca Slovana Bratislava. Trnava teda bude mať výhodu štandardnej situácie vo veľmi nebezpečnej vzdialenosti. Teraz by sa tá lavačka Michala Gašparíka mohla ukázať v plnej paráde. Spolu s ním je tam aj Kamil Kuzma. Uvidíme, ktorý z hráčov napokon pošle loptu na bránu Martina Poláčka. Ale ešte predtým napokon striedanie slovanistov. Ihrisko opúšťa s číslom 13 Robert Matejka. A v 54. minúte ho na trávniku nahrádza Michal Sipliak. Takže ďalší mladúčky futbalista na trávniku. Matejka má 19 rokov. A nahradí ho rovnako starý kolega Michal Sipliak s číslom 24, ročník narodenia 1996. Takže veľmi mladý futbalista taktiež. Je vekom ešte dorastenec. Presne tak. Jeden z hráčov, ktorí sa pričinili k tomu, že bratislavská 19-ka v tejto sezóne získala majstrovský titul v kategórii U19. No a teraz už ten avizovaný priamy kop Trnavy. Gašparíková strela bola stečovaná, ale končí u brankára Martina Poláčka. Bezpečne tam nabiehali Patrik Čarnota. Myslím, že s Martinom vyskočilom. Trnavčania však nedokázali tú loptu ešte skorigovať tak, aby mierila do nebezpečných priestorov pre golmana Slovana. Chovanec dokázal prihrať na vyskočila. Kuzma. Ak sme doteraz videli ten defenzívny val slovanistov, tak teraz po vylúčení Zahumenského sa zrejme Slovan už definitívne zatiahne pred vlastnú bránu a Trnavčania teraz naozaj budú musieť hrať do plných. No vyzerá to tak, že teraz môžeme vidieť, že opäť sú 8 hráči vzadu a na hrote iba sám Forst, ktorý tiež ešte pomáha defenzíve. Bude to ťažké dostať sa cez nich, ale myslím si, že máme tiež už na to skúsené mužstvo, že by sme mohli úplne v kľude vyhrať tento zápas. Chovancov center, tu je Šranc, vyskočil úplne sám pred bránou, nedokázal
dokázal presne hlavičkovať. Obrovská šanca Trnavy v 55. minúte. Martin vyskočil, tesne minul po prihrávke od Ivana Šranca. No a reaguje aj tréner Juraj Jarábek. V 56. minúte posiela do útoku svoj trumf. Andrej Hodek na ihrisku nahradí Jana Chovanca, čo zrejme je jasným signálom k tomu, že Trnavčania budú hrať totálnu ofenzívu. Tak tak budeme hrať asi 3-5-2. Na troch obrancov. Presne tak. Touto formáciou sa vyznačovala počas jarnej časti Trnavská juniorka. Je tréner Vladimír Eckhardt. Ordinoval takto tú zostavu s tromi obrancami. Skúšali sme to aj v príprave, ale moc sa nám to neusvedčilo v tej príprave, ale keď je takáto možnosť, že majú o jedného hráča menej, tak by nám to nemalo tak vadiť. A miestny hlásateľ práve oznámil to, čo vlastne sa očakávalo od tohto zápasu. Štadión Antona Malatinského a jeho západná tribúna je na dnešný zápas vypredaná. A spodlej lopty na druhú stranu dobre zasiahol Vrablec. Tot výborne zastavil Mesároša. Gašparík. Stále Michal Gašparík. Gašparík sa prekľúčkoval cez trojicu slovanistov, ale Tomáš Bagy ho zastavil. No Martin Poláček chce šetriť cenné sekundy. Poláček opäť si dáva na čas s rozohrávkou. Až teraz posiela loptu späť do hry, dlhočízny výkop na Pavla Fošta. Sice skončil na trávniku, ale faul sa nepíska. Vidíme, že Forst tam ešte niečo nejakými gestami zrejme vyjadroval svoj nesúhlas s tým, že sa nepískal faul na jeho osobu smerom k postrannému rozhodcovi Františkovi Ferencovi. Prvno chvíľu sme mali možnosť vidieť dlhotánsky nákop Maťa Poláčka, ktorý v podstate z odkopu spravil pre nás peťku. Pamätám si ešte, keď sme boli v tých mladších kategóriách, kde mu tréneri zakázali posilovať, pretože každý deň bol v posilke a mu za to odzrkadlo na jeho postave bolo strašne obrovský a bol potom taký nemotorný. Tak mu zakázali s tým trénovaním a myslím si, že aj mu pomohli. Teraz predviedol, tak si hovoril, veľmi dlhý výkop, z ktorého bol až odkop od brány pre Trnavu. A ten sa bude konať aj teraz po autovom hádzovaní Vrableca. Totižto Kuzma dobre zakryl loptu a nepustil do hry Karola Mesároša. Sabo. Erik Sabo. Janečka. Opäť Erik Sabo. Martin Tóth. Tóthova lopta na Hodeka, ale tu sa bude mávať offside. Nie sú to zlé myšlenky nakopať za obranu, ale myslím si, že lepšie by bolo pre nás hrať cez krídla, cez kraje a centrovať to tam máme. Tam teraz prišiel Andy Hodek, výborný hlavičkár taktiež, takže budeme tam mať dostatočnú silu na tom hrote útoku. Andrej Hodek je po Erikovi Sabovi druhým najlepším strelcom v zostave Trnavy. Strieľal v tejto sezóne 6 gólov. Erik Sabo ich má na svojom konte 10. No a Trnavčania teda opäť útok doplných. Slovanisti zatiahnutí všetci na vlastnej polovici. Hodek. Vysúva Gašparíka, tu bude ale prvý Gorosito. A to je vhádzovanie pre Trnavu. Hodek. Martina Tóta. Ten sa teda v tej trojčlenej obrane zdá sa posunul na post pravého obrancu. Teraz sa Hudák snažil prekľúčkovať cez Trnavčanov, zastavil ho Kamil Kuzma. Teraz musí byť hra prerušená, pretože na trávniku sú dve lopty. Vidíme, ako sa nadviaže na hru zrejme rozhodcovskou loptou, po ktorej Trnavčania odovzdajú loptu späť Belasím. Tak nie. Nikolas Gorosito poslal loptu do autu, vhádzovať môže Trnava. Martin Tóth. Tóth, opäť Gorosito.
zatiaľ na stoperskom poste bezchybný. Argentínsky obranca teraz odkopol loptu, zrejme až za tribúnu, s čím nesúhlasia príliš fanúšikovia. Gašparík. Gašparovič mu síce vykopol loptu. Chcel som povedať, že Gašparík ju zrejme udrží, ale následne Gorosito dlhočízným odkopom poslal loptu až na trnavskú polovicu. No, to bude zrejme obraz zvyšnej polhodiny hry, ktorá nás ešte čaká. Slovanisti určite nejaký konštruktívny futbal plný krátkych prihrávok produkovať nebudú. Foch sa opäť hnevá, ale tentokrát na svojho spoluhráča Martina Vrableca, ktorý ho doslova prehodil. Kuzmová nepresná prihrávka na Janečku, tak nie, Marek to ešte stihol na hracej ploche, takže Trnavčania môžu pokračovať v útoku. Sabo. Šránc. Na Mareka Janečku. Sa tam pekne uvoľnil proti Sipľakovi. Opäť Sabo. A opäť ide lopta na pravú stranu, kde je Marek Janečka. Čarnota. Opäť Sabo. Erik Sabo, faulovaný Tomášom Bagim, štandardná situácia pre Spartak. Šránc, Janečka môže centrovať. A takmer vlastný gól si teraz strelil Branislav Ninaj. Veľa nechýbalo, aby tá jeho lavička skončila za Poláčkovým chrbtom. A gól na bratislavského Slovana teraz úmyselne vhodil loptu späť do vracie plochy, hoci to už nebolo treba, pretože Kuzma už mal loptu pri rohovej zastávke. Teraz teda budeme sledovať rohový kop Trnavy. Kamil Kuzma pošla loptu do pokutového územia. Opäť taký signál, ktorý sme už viackrát videli počas jarnej časti, keď Kuzma hľadal na druhej strane 16-ky Saba. Ten teraz centruje, Niňaj ale odvracia. Opäť dlhočízny odkop až k Dobrivojovi Rusovovi. Tam nie je žiadny hráč v bielasom drese. Opäť sa teda musíme vrátiť k tomu, čo sme videli počas jarnej časti. Jednoducho, ak v Trnave hralo mužstvo, ktoré chcelo hrať futbal, či už teda spomínaná Žilina alebo Trenčín, tak to jednoducho vyzeralo úplne ináč. Aj divákom sa určite taký futbal musí páčiť viacej ako to, čo teraz predvádza Slovan. Áno, áno. Je to pravda. Je to potom aj pre toho fanúšika, ide z toho zápasu šťastný, dá sa povedať tak, až keď sa hrá hore-dole. A ja osobne tiež nemám rád takéto mužstva, keď prídu brániť. Čo ako Slovan, či už príde v hociakej zostave, tak by mal hrať útočne stále. Teraz nám Martin Poláček opäť ukázal niečo z toho, čo si hovoril, že zrejme to s tým posilovaním až príliš preháňal neuveriteľne. Teraz dokázal vyhodiť loptu až na útočiaceho Pavla Fošta s rukou. To veľa brankárov v celkom líge naozaj nedokáže. To určite nie, to je neskutočné, čo on dokázal. Prebieha nám 64. minúta, Patrik Čarnota fauloval práve Pavla Fošta, takže štandardná situácia pre Slovan. Nikolas Gorosito je pri lopte, spolu s ním takisto aj Lukáš Gašparovič. Uvidíme, ktorý z hráčov bielasom drese napokon. Tak napokon tam zostáva iba Nikolas Gorosito, ktorý ako stojí, to vyzerá, že bude priamo páliť. A toto nemôže Dobrivojovi Rusovi narobiť problémy. Andrej Hodek rozvíja ďalšiu akciu. Hodek. Lá lopta na Šranca, ale tu je opäť Gorosito, ktorý po druhýkrát predviedol taký karate odkop. Ale Procházka teraz veľmi pekne nahral na Mareka Janečku. Janečková strela ľavačkou, veľmi nepresná. Vidíme, že Trnava chystá druhé striedanie v tomto zápase, ktoré sa teraz stane realitou. Ďalšie posilnenie ofenzívy v 65. minúte na trávnik, totiž to príde Peter Morach a nahradí Martina Vyskočila. Tak uvidíme, čo nigerijský útočník predvedie. Dúfame, že sa mu podarí v dnešnom zápase streliť svoj premiérový gól v Corgon lige. Ako
myslí, že môže Peter Dvorak prispieť k tej ofenzívnej fáze? Je to typologicky trochu iný hráč, ako Martin vyskočil? Áno, je to pravda, Peťo je... ťažko ho opísať, je to šikovný futbalista. Dokáže dobre brániť, na to, že to je útočník, čo pomáha aj našej obrane. Ale zase dokáže uhrať veľmi veľa lôpt a vyhrať nejaké tie súboje, takže náhrada za náhradu. Má viac síl, takže asi to bolo riešenie tréner. Aj Peter Dvorák počas jarnej časti laboroval so zranením. Následne nastupoval za juniorku, kde získala zápasovú prax. Dnes teda opäť strieda, už aj v mužstve. Sipliakov center. Tak nie, to nebol to Michal Sipliak. Gašparovič, lebo to posiela loptu. Teraz Odek. Kuzma, Janečka. Janečková dlhá lopta na Gašparíka. Tento ešte stihne na hracej ploche? Nie. Asistent rozhodcu Gabriel Adam signalizuje, že sa bude odkopávať od brány. Prebieha nám 67. minúta tohto duelu. Celý druhý polčas sledujeme prakticky nezmenený obraz hry. Trnava hra do plných, Slovan v desiatich. Bezľavo odkopáva každú jednu loptu, ktorá sa vlastne dostane na ich kopačky pred vlastným pokutovým územím. Gašparík teraz prenecháva loptu Kuzmovi a ten ju napokon aj získal. Kamil Kuzma stále balista s číslom 27, Procházka Sabo na Janečku, ale to je nepresne na Ivana Šranca. Janečka má šancu na reparát. Procházka, Marek Janečka uvoľnil sa, Šranc má priestor, ale snažil sa prepasírovať tú loptu na Romana Procházku. To chcel už ten z jeho strany. Odivala. Šranc. Vyhrávka na Dvoraha, ktorý ale zabránil teraz Michal Sipliak. A opäť len taký odkop, ktorý nájde iba Martina Tóta. Tóth má rýchlosť. Faulovaný teraz bol Gašparovičom. Opäť faulovaný, ale Tóth to ustál, takže opäť výhoda Trnavy. Ale tá prihrávka už nebola dobrá a teraz navyše Erik Sabo fauluje Tomáša Bagiho a vidí žltú kartu. Tretiu pre Spartak v tomto dueli, 68. minúta. Myslím si, že už žltú kartu mohol dávať aj tomu Gašparovičovi, ktorý ťahal Martina Tóta celú tú dobu. Neviem, či už nemá žltú kartu náhodou. Lukáš Gašparovič zatiaľ žltú kartu nemá, ale do histórie tohto zápasu sa už zapísal. Stredol zatiaľ ten víťazný gól Slovana na 2-1. A Tomáš Bagi po zákroku Erika Saba zostáva ležať na trávniku, takže opäť zbiera sekundy pre Belasich. Uvidíme, či to bude niečo vážne v prípade tohto ďalšieho mladíka v zostave. ...22 rokov má Tomáš Bagi, stredopoliar a odchovanec Slovana Bratislava. Kamilovi Kuzmovi sa príliš nepáči to, že Bagi zostáva na trávniku tak dlho. Tomáš Bagi je to tvrdý hráč, veľmi tvrdý hráč. Myslím si, že ani nie je na tom moc technicky dobre vybavený, ale musím to vynahrať za tou bojovou množstvou. A... Tak Tomáša Bagiho odnášajú na nosítkach. Uvidíme teda, či to naozaj je niečo vážne, alebo len Bagi šetrí čas. Už o maličku chvíľku sa to určite dozvieme podľa toho, ako Bagi zareaguje po tom, čo ho vyložia mimo hracej plochy. Máme ešte jedno striedanie. Ale už iba jedného hráča, ktorý môže ísť do hry. Je to Peťo Kuročka. A myslím si, keby nastúpil, tak by oživil tú našu hru. To, s tými skúsenostiami jeho by to dokázal oživiť, si myslím. Rozhodil by tie lopty do tých krajov a dal by tej hre, myslím si, nejakú tú myšlienku, čo nám teraz chýba.
Sfošt fauloval Čarnotu, Kuzma sa pokúšal rýchlo rozohrať, ale rozhodca vnuk vrátil tú situáciu naspäť, pretože Kamil Kuzma nerozohral z miesta priestupku, ale už sa opäť hrá Martin Todt. Gašparík. Dvorách. Vybojoval rohový kop po tom, čo nastrelil Nikolasa Gorosita. Rohový kop bude zahrávať Michal Gašparík. Procházka. Procházkou center. Sipliak síce od lavičko a loptu, ale dovnútra pokutového územia Slovana. A to bude ďalší rohový kop. Gorosito po niekoľkýkrát zakopáva loptu. A tentokrát mu to môžeme prepáčiť, pretože ešte bolo tesne za čiarou. Ale predsa len rohový kop pre Trnavu. Gašparík. Jeho center našiel Kamila Kuzmu. Škoda, že tam pred ním stál Paťo Čarnota. Možno by to Kamil Kuzma skúsil zakončiť tú loptu Sabov center. Čarnota, ešte je tam Honek! Zakončuje, ale aj tak stál v postavení mimo hry, takže opäť zbytočný vzruch pred bránkou Slovana. Martin Poláček môže rozohrávať. Po tom, čo Andrej Hodek stal postavením mimo hry. Vedlý výkop, našiel Čarnotu. Chudák na zasiahol, ale už mal loptu opäť Trnava. Čarnota. Nakopnutá dlhá lopta na Petra Moraha. Ale už mal loptu Branislav Niňaj. Bagy, ktorý už je späť na trávniku, teraz ho Savo ale nefauloval podľa rozhodcu. Bagy opäť zostáva ležať na trávniku po tom, čo sa vrátil v krátkom časovom slede. No a sily na trávniku sa navyrovnajú, pretože v 73. minúte vidí Erik Sabo druhú žltú kartu v zápase a tým pádom aj červenú. V priebehu 8 minút druhá žltá karta pre slovenského reprezentanta. No a to je veľká rana pre Trnavu. Takže Erik Sabo si vyslúžil potlesk od fanúšikov. No a ešte raz musím zopakovať, pre Spartak je to tu určite obrovská strata. Po tom, čo v priebehu 8 minút Erik Sabo dvakrát fauloval Tomáša Bagyho. Ten opäť bude musieť odkráčať za postranu čiaru, pretože bol ošetrovaný. Bagy síce krýva, ale myslím si, že o chvíľu bude bez problémov schopný vrátiť sa do hry. A Slovan môže rozohrávať. Tak nie, Spartak bude vhadzovať, ale Slovan bude pri lopte, pretože ju tam Michal Sipľak zakopol úmyselne. Sily na trávniku sa nám teda vyrovnali. Možno bude ten zápas o niečo zaujímavejší. Tak, tak. Dvorak. Je to zase vyrovnané, takže Slovan možno mohol trochu otvoriť hru. Aj keď za stavu 2-1. To zrejme nebude nejaká ultra ofenzíva od Slovana, aj napriek tomu, že sa sily vyrovnali. Gašparíko center. Ale opäť skončí vo Martina Poláčka. Golman slovanistov môže teda opäť vykopávať. No povedať, Spartak je síce lepším tímom, ale nedokáže si vypracovať nejakú väčšiu príležitosť. Gašparík. Gorosito proti Norahovi. Trnavský futbalista mu síce vykopol loptu, ale až za čiaru. Brankou čiaru slovanistov, tí tak môžu rozohrávať. A vidíme, že opäť splanuli vášňovú Nikolasa Gorosita. Tam teraz provokuje trnavského kapitána Procházku. No a slovanisti teda budú môcť odkopávať od brány. Martin Poláček už si loptu postavil.
Slovanisti naozaj šetria čas, kde sa dá. Po každom zákroku zostávajú ležať na trávniku, teraz Gorosito trochu vyprovokoval Romana Procházku a opäť ušetril nejaké sekundy. To bola tvrdá zrážka Mareka Janečku a Michala Sipľaka, Janečka zostáva ležať na trávniku. Obranca Slovana vidí žltú kartu v 76. minúte. Marek Janečka má vyrazený dých, že tam má v rukách masér Spartaka Patrik Gogolák. No tých žltých kariet sme už dnes naozaj videli dosť. Šiesta na strane Slovana. Trnavčania môžu rozohrávať Kamil Kuzma spolu s Patrikom Čarnotom. Kuzma opäť Čarnota, slovanisti sa vysúvajú trochu. Čarnotová dlhá lopta, ale Sipľak dobre hlavou na Martina Poláčka. Vykopávať môže Martin Poláček, vidíme, že opäť sa nikam s tým výkopom neponáhľa. Janečka radšej odkopáva za postranu čiaru, hádzovať môže opäť Slovan. No a to avizované striedanie zrejme o chvíľu príde na rad, ktoré si spomínal, že Peter Kuračka by mohol naskočiť do hry, tak už je pripravený. Dostal posledné pokyny od Milana Ivanku a o chvíľu ho uvidíme na hracej ploche. Sám som zvedavý, koho nahradí v tejto situácii, kto pôjde domu. Hodek. Martin to teraz na Procházku. Šranc. Odstavil ho Sipľak, ale pri lopte je Dvorach. Ukázal zakryť loptu Procházka na Andreja Hodeka. Ten ale neobyšiel Branislava Niňaja, už by šiel Hodek do veľkej príležitosti, aby sa mu podarilo obísť bráňaceho. To bola veľká škoda. Toto je hoďová kľúčka, ako ja veľmi dobre poznám, a to keby mu vyšlo, tak bol by sám z očí v oči brankárovi a on sa takú situáciu hľadí. Slovanisti teraz opäť môžu ísť dopredu. Pískaný faul na Mesároša, fauloval ho Marek Janečka a bude ďalším hráčom so žltou kartou. V 78. minúte 5. žltá karta na strane Spartaka Trnava. Videli sme v dnešnom zápase už 11 žltých kariet, 2 červené. Hráči sa dnes naozaj nešetria z jednej či z druhej strany. A vidíme, že trénerovi Dušanovi Galisovi sa to príliš nepáči. Kritizuje tam Janečkov zákrok. Dušan Galis je v Trnave dobre známy, v minulosti viedol Spartak ako tréner v sezónach 1997. V rokoch 1997 až 1999 sedel na lavičke Trnavy, prišiel po Karolovi Pecem. No len nech tých červených kariet na našej strane pribudne viac, lebo tie karty sa asi potom prenášajú do ďalšej sezóny. Áno, Erik Sabo s určitosťou bude chýbať v prvom kole. Čo určite nám bude, veľká strata, aby sa mu pridali ďalší. A Procházka teraz proti Gašparovičovi. Vrablec pekne na Lukáša Gašparoviča. Center, tam je Dávid Hudák, ktorý nebezpečne hlavičkoval tesne vedľa brány. Dobrý voja Rusova. Čarnota, Tóth. Procházka na Michala Gašparíka. Že sa teda ustojí a žiadne karty neprebudú na našej strane, lebo fakt, ak som povedal, tá červená karta pre našho hráča by bola už dvoch hráčov by sme strácali do novej sezóny a ako tak sa pozerám, tak prvé kolo budeme hrať so Zlatými Moravcami doma a bola by to veľká strata, keby sa pridali ďalší hráči. Janečko,
center na Odeka. Odekovi teraz vykopol loptu Martin Vrablec. Lukáš Gašparovič. Teraz chcel razantne odkopnúť loptu na miesto, to ju síce príliš dobre netrafil, ale do autu predsa len šla. Čo bol hlavný zámer. Opäť taký nemastný neslaný odkop. Aj Gorosi to teraz nedokázal dobre zahlavičkovať, až Gašparovič odkopával loptu. Ale iba na kopačku Mareka Janečku. Ten sa teraz snažil prejsť individuálne cez Bagiho, ten mu loptu zobral. Šranc teraz proti Mesárošovi úspešný. Tak verme, že Spartak dokáže v tých záverečných minútach aspoň vyrovnať. Prehrať proti Slovanu všetky tri zápasy v sezóne by určite nebolo najlepšou vizitkou aj napriek tomu peknému tretiemu miestu. On Vorach vo offside opäť. Takže Slovanisti môžu rozohrávať, ale ešte predtým posledné striedanie v týme Trnavy. Kamil Kuzma opúšťa hraciu plochu v 82. minúte. Ho nahrádza Peter Kuračka. Tak uvidíme, či Peťo Kuračka dokáže v záverečných minútach zápasu rozhýbať trnavskú ofenzívu. Tak ako si Janko spomínal, Kuračka má skúsenosti, určite môže byť prínosom pre stred pola Spartaka. Výborne, teraz dobrý boj Rusov, napriek tomu, že Čarnota hlavičkoval, dokázal tú loptu udržať na hracej ploche veľmi dobre. A teraz môže teda rozhorávať Trnava namiesto toho, aby Slovan zahrával rohový kop. Norách, Procházka. Teraz nebol faul. David Hudák tam teraz veľmi teatrálne vyskočil v súboji s trnavským kapitánom. Spartak môže ísť dopredu. Gašparík. Procházka. Stále Roman Procházka. Teraz vystrelil, ale tá strela nemala dostatočnú razanciu ani presnosť a minula Poláčkovú bránu. Odkup od brány teda bude zahrávať opäť gólman Martin Poláček. Prebiehajúce 83. minúte tohto duelu. Stále nezmenený scenár zápasu. Slovan iba nakopáva lopty na Fošta, ten prakticky bez práce v útoku, pretože tých lopt tam moc nemal. Zrejme hráča nemôže baviť taký zápas, ako dnes zažíva Pavel Fošt. Odek, Kuračka. Teraz prihrával Ivanovi Šrancovi, ten sa však s Kuračkom nepochopil a odbehol mu z priestoru, kam mierila prihrávka. Áno, Ivanu chcel asi do behu a akurát asi Kuro, keď sa pozrel na loptu dole, tak si nevšimol, že Ivan zabiehal za obranu. A Slovanisti v 84. minúte druhýkrát v zápase striedajú, ihrisko opustí kapitán Pavel Fošt, ktorý pásku predá ďalšiemu legionárovi v drese Slovana Nikolasovi Gorositovi a priestor na trávniku dostane Alan Kováč s číslom 27. Takže Pavel Fošt k tým svojim 12 gólom v tejto sezóne už ďalší nepridá. Ale myslím si, že pre Fošta, čo sa týka gólov, úspešná premiérová sezóna v drese Slovana. Pavel Fošt prišiel do Bratislavy z druholigového nemeckého tímu Dynamo Drážďany. Chce hrať s veľkými skúsenostami a myslím si, keby nemal tú závažnú chorobu, čo mal, nehral asi 10 zápasov, možno by tých gólov pridal ešte viac v tej prebiehajúcej sezóne. Presne tak. Určite Pavel Fošt, jedna z kľúčových postav tejto sezóny v drese Slovana. Kuračka pekne posunul na Dvoraha, ešte stále Peter Dvorach. Hľadal Andreja Hodeka, ale ten už sa k lopte nedostane. Hádzovať budú Slovanisti teraz. Peter Kuračka veľmi dobre vysunul Petra Dvoraha, ten ale nedokázal prestreliť bráňacích Slovanistov a jeho center na Andreja Hodeka bol nepresný, takže budeme sledovať auto vhadzovanie pre Belasich. Vrablec posiela loptu do hry. Alan Kováč proti Procházkovi neúspel. Kuračka, Čarnota.
faulovaný. Trnavčania hneď rozohrávajú, Kuračka opäť na Janečku. Procházka. Udržal loptu proti Kováčovi. Martin Tóth. Michal Gašparík. Procházka. Kuračka. Stále Peter Kuračka. Teraz to Trnavčania zrejme už pred pokutovým územím až príliš prekombinovali. To bola škoda, to už si možno pýtalo strelu od Peťa Kuračku. Mal si to nahodiť na strelu na lavačku a mal to vypáliť. Procházka teraz neobyšiel dvojicu slovanistov a loptu udržal Gašparík. Ale nepresný center. Opäť odkopnutá lopta k Patrikovi Čarnotovi. Ten bol síce faulovaný, ale ustálo to, takže výhoda Trnavy. Martin Tóth. Hodek nedostal loptu cez Vrableca, Trnava bude vhadzovať. Hodekov dlhý aut zachytáva Ezekiel Gorosito. Kováč. Veľmi dobrá práca Patrika Čarnotu. Janečka. Kuračka, Nvorák, ale opäť až príliš prekombinované. Nvorák vracia loptu na Kuračku, tu teraz ale stratil Niňaj, takže Trnava opäť vpredu. Procházka, proti nemu Sipliak, napokon prihrávka dozadu na Janečku. To center končí Lukáša Gašparoviča. To teraz vyrazil proti Hudákovi a dobre čisto ho odstavil. Trnava bude opäť pri lopte, Hodek. Otáča hru na druhú stranu, tu je Marek Janečka. Kuračka, Tóth, Martin Tóth, Hodek, Gašparík, zastavený Gorositom, ešte ale udržal loptu na ihrisku, napokon Vrablec odkopáva Alan Kováč, hlavičko pristaví loptu Čarnotovi, Trnava pokračuje v tlaku. Procházka, opäť Kuračka, Procházka na Janečku. Kúšenie doplných, ako sa patrí. Slovanisti so všetkými hráčmi na vlastnej polovici. Teraz sa otvoril priestor na strelu Čarnotu. Tesne vedľa, teraz spálil trnavský stopér. Tak treba to takto skúšať zrejme strelami spoza 16, pretože prekombinovať sa cez ten obranný val Slovana sa zdá úplne nemožné momentálne. Tak teda sa ukázalo. Paťo sadil na strelu a škoda, chýbalo tomu kúsok viac šťastia, aby to trafil do brány. Bola by, dá sa povedať, asi zaslúžená revíza. Tóth teraz neodkopol najlepšie tu peťku od Martina Poláčka. Čarnota s Tóthom to napokon ale zvládli a Trnava môže ísť opäť dopredu, Gašparík. Gorosito opäť iba odkopáva, tu je Tóth. Opäť Gašparík. Procházka. Peter Kuračka. Opäť Marek Janečka teraz. Na pravej strane Ivan Šranc. Ten má rýchlosť. Šrancov center opäť blokovaný Niňajom. Tu bude prvý opäť Roman Procházka. Čarnota. Opäť strela z diaľky, tentokrát mierila síce do priestoru brány, ale našla iba pripraveného Martina Poláčka. Takže opäť bude vykopávať gólman bratislavského Slovana. Slovanisti šiesti hráči prakticky vzadu. Trojica hráčov na polovici Trnavy bola vlastne pri tom odkope. Šranc opäť má loptu, Trnava môže ísť dopredu a teraz aj do prečíslenia. Dvorach. Procházka, teraz je tam trochu väčší priestor, Roman má loptu, ale nedokázali ju dobre prebrať. To veľká škoda, pretože teraz tam slovanisti neboli ešte nasťahovaní pred vlastnou 16. V takom počte. Tóth. Opäť Janečka. Opäť dlhá lopta, po ktorej odľavičkoval Gašparovič.
ale Slovan môže ísť do breaku. Hudák. Tod ho nezastavil. Hudák stále. Nabiehajúci Mesároš pálil, ale nepodarilo sa mu tú loptu vtesnať do priestoru brány. Už nám uplynulo 90 minút dnešného duelu. Uvidíme ešte údaj o nastavenom čase, ktorý nám ukáže náhradný rozhodca Gabriel Michlian. Naučenia teraz prišli o loptu, Niňaj, Janečka výborne. 3 minúty sa budú nastavovať. Gašparíková dlhá lopta skončí u Poláčka. Tak 3 minúty. Vzhľadom na ten čas, ktorý slovanisti šetrili pri tých ošetrovaniach a podobne, sa mi zdá možno aj trochu málo, ale tak je to na posúdenie rozhodcu. Martin Todt pred Alanom Kováčom vybojoval odkop od brány. No a slovanisti budú striedať. Poslednýkrát v zápase ihrisko opustí Lukáš Gašparovič. No a na trávniku ho nahradí s číslom 19 Viktor Mikloš. Ďalší z mladíkov v drese Slovana, 20-ročný futbalista. Ktorý teda taktiež nastúpi ako, taktiež ako Michal Sipľak a Alan Kováč nastúpi na svoj premiérový zápas v Cormolige. Tak Rusovodlý výkop. Hudák prehlavičkoval. Dvoraha. Mesároš. Hudák. Stále David Hudák. Zastavený čisto Patrikom Čarnutom, ale tá odrazená lopta si našla iba slovanistu Kováča. Spartak už ale je pri lopte. Gašparík. Michal Gašparík. Janečka. Šranc. Procházka, Šranc zastavený Sipľakom. A opäť bez hlavy odkop. Tu bude dobrý voj Rusov. Sa teraz zbavila Lana Kováča, dlhý nákop. Tu je Peter Norach proti Gorositovi. Ale slovanisti opäť odkopávajú loptu. Mikloš. Proti nemu Patrik Čarnota, ktorý ho síce fauloval, ale slovanisti sú pri lopte, takže budú mať výhodu. Lenže Brables teraz našiel iba Petra Noracha, tak Trnavčania jedna z posledných príležitostí vyrovnať, ale Norach to nevyriešil dobre. A rozhodca Vladimír Vnuk práve ukončil zápas 33. kola najvyššej slovenskej futbalovej súťaže Corgon Ligy medzi Spartakom Trnava a Slovanom Bratislava s výsledkom 1-2. Rovnaký výsledok bol aj po prvom polčase. Ako teda zhodnotíš dnešný zápas, Jano? Tak, ťažko sa mi hodnotiť tento zápas, pretože Slovan nemal prakticky nič a po našich dvoch individuálnych chybách sme, dá sa povedať, ten zápas prehrali. Presne tak, takže sezóna 2013-2014 sa nám záverečným hvízdom Vladimíra Vnuka skončila. Slovan Bratislava je majstrom Slovenska. Trnava vďaka tretiemu miestu bude hrať v budúcom ročníku Európsku ligu. Ešte si pre úplnosť povedzme, že Spartak teda v 33 zápasoch zaznamenal 16 víťazstiev, 5 remis a 12 prehier. Pri skóre 47 strelených gólov a 42 inkasovaných zaznamenal 53 bodov, čo mu teda bude stačiť na to, aby sa v budúcej sezóne predstavil v pohárovej Európe. My Spartakovcom budeme držať palce, budeme sledovať ten los Európskej ligy 23. júna. No a ja teda ďakujem Janovi Vlaskovi, že dnes prijal naše pozvanie do štúdia. Ďakujem aj ja. A vy ešte zostaňte s nami, pretože sú pre vás pripravené rozhovory s hráčmi, ako aj tlačová konferencia s trénermi Valovičom a Jarábkom. Pekný večer.